Viete čo, ako už sa nemôžem pozerať tie vaše flakance, čo robíte, tak vám ukážem za chvíľočku, ako to po týždni vyzerá znovu. A uvedomte si, že dve ulice, z ktorých máte najviac peňazí z mesta do rozpočtu, čiže pod Kalváriou a Martina Razusa, kde sídli najviac firiem v meste, to sú ťažké, možno aj milióny, lebo minimálne viem o niekom, kto platí takmer 500 000 eur dane z nehnuteľnosti a práve prešlo auto, až sa nalakal chudák. Dve ulice, z ktorých má mesto najviac peňazí, vyzerajú prosím pekne takto. Toto sú jamy hlboké aj 10 cm. Toto tu velice chodili tí pacienti zaplatať. Hej, toto je ulica pod Kalváriou. Majú to tu ešte označené. Spravili tam a prešlo pár kamionov, možno 100. A všetko to tu takto povytlkalo von. Takže akože úplný masaker. Toto tu. A to je len jeden jediný kúsok. Hej. A tá ulica je od konca až po kolajnice, každých pár metrov, takto. To proste sa nemôže diať. A mne je jedno, či to spravuje Nitriansky kraj, alebo Topolčany, majú sa o to snažiť. Toto sú proste neskutočné, hlboké jamy a tie vaše záplaty, čo tu chodia, tí pacienti s lopatkou, tak takto po týždni sú tu takéto proste extrémne kamene vyhodené.